Je to teda komplikovaná zlomenina. To teda je. Nožnice. Ale chalan mal v podstate šťastie. Tú nohu mu dáme dokopy. Jedna vec by ma zaujímala. No. Čo? Je vlastne dve. No ale čo? Kde je Breza? Mám ho predsa na starosti. Jo, ja, tak to neviem. Tiež som ho dlhší čas nevidel. Je to trošku čudné, nemyslíte? Tak sa asi niekde fláka. Presne tak. Inak musím vám povedať, že Lukáš nie je ten typ, ktorý by sa presadil v našom remesle. A to teda nemyslím zlom, ale skrátka to vyplýva z jeho povahy. Súhlasím. Dobre, druhá vec, čo ťa zaujíma? Prečo tento chlapec skákal z prvého poschodia? To čo je za otázka? No, tak samovráž z prvého poschodia je štatisticky veľmi málo. Vzdialenosť zo zeme do okna je predsa veľmi malá. Jasné, to je logické. A potom prečo to urobil? Asi to nebude klasická samovražda. Respektíve vôbec to nebude samovražda. Tie si myslím, zbrdli mu nervy na hodine slovenčiny. No už nemohol vydržať učiteľku Mračnou, tak skočil. No. Kvôli učiteľke? Áno, tak keď som mu prezeral z hranice, tak táral čosi o tom, že to urobil kvôli nej. No, logické. Učiteľka ho buzerovala, už to nevydržala. Blbosť. Dáme stavky? Ja som za. Po kilo? Súhlasím.